sú všade poručí. Okamžite volaj šiestu čatu a hlavne kľud. Povolaný a vyvolený. To je príbeh hrdinského života Božieho služobníka, otca Vincenta Capodanna. Ako sa voláš? Lovejoy. Lovejoy, upokoj sa. Vezmi si to. Zostaň tu. Potrebuješ to viac ako ja. Originálna dokumentárna dráma nás vráti do čias vietnamskej vojny, kedy odvážne pôsobil ako námorný kaplán. Je to živá misia, má vyše 600 katolíkov. Teraz mám 30 dospelých, ktorí sa pripravujú na krst. Mnohí pokrstení sú vrúcnymi apoštolmi v šírení viery. Vo veľkej rodine talianských imigrantov sa rozhodol slúžiť ako misionár v Tajvane a Hongkongu a následne nastúpiť do duchovnej služby amerického námorníctva. Vyzeráš pôsobivo, Vincent. Ďakujem. A je po to uniformou ešte kňaz? Samozrejme, Blaze. Vince, povedz, prečo ideš do Vietnamu? Keď uvidia kaplána, pomyslia si, že Boh je na našej strane. Aha, nejdem do Vietnamu, aby som podporoval vojnu, Blaze. To by som bol ako hasič, čo nosí do horiaceho domu drevo. Idem priniesť vieru chlapom, ktorí uviazli v žeravej klietke. Spoznajte povolaného a vyvoleného kňaza, misionára, kaplána a mučeníka otca Vincenta Capodanna. Pozor, ostreľovač! Premiére v sobotu večer a v repríze v nedeľu popoludní vo vysielaní Televízia Lux.